Čaute, ja sa akurát balím, toto bude vlog z Košutky. No vonku je asi tak, že -2, čo som sa díval ráno. Uvidíme, ako to pôjde. Naložení sme, môžeme ísť. Už ideme smer Košutka, slovenský pohár. Sme na Košutke a ideme dať nejaké prvé jazdy a do cca do 5. budeme jazdiť a uvidíme, aká bude trať. A tak no, tak ideme sa obliecť a ideme na to. Že akurát sme na druhej jazde, za mnou je Rogarden. Trať je veľmi, nie je tá istá ako na začiatku roku, je tam taká malá odbočka, ale dajme tomu, že polka trate je tá istá. Čo som nečakal, tak je to celkom suché a je to také dosť dobré, akože tie kamene sa ani nešmykajú, takže je to fajn. Je tu veľa takých traverzov, je tu pár takých Rogardenov, ale nie sú tu moc veľké zmeny oproti prvej Košutke, takže je to dobrá trať, akože je to fajn, akože ak by to nejak nenamoklo, tak to bude dobré. No, idem už asi 4. jazdu. Je to lepšie, ako som čakal, asi jedna z tých lepších a ak nie, tak Brdo bol najlepšie, ale ak nie, po Brde najlepšia trať túto sezónu. Lebo je to také celkom, teraz jak je zima, tak je to dobré, aj tým, že svieti slnko, tak nie je to úplne také, že keď je zamračené, je to úplná voda. A ten Rogarden som už doladil, ale trošku tam ešte potrebujem taký posledný kameň preskočiť. A celkom sa bojím o svoje zadné koleso, lebo to mám pretekové, lebo som strhol šroby na kotúči, takže musím to voziť tak opatrne, ale na finálku to tam nahrotím a zatiaľ sa musí držať, ale potom sa to pôjde už bez. Idem. To bolo celkom scary. Nožka sa mi lepla. Však čo? To. Čo? Jak to? Tam bol kameň. Že tam není. Koľko strašne ma to začalo baviť. Nerob. No to ťa ľúbim. Že už sme na obytku. To výhľadík fajný. A ide sa oddychovať na zajtrajší tréning. Ránko, takže sobota, oficiálny tréningový deň prvý. Je tu asi, no určite mrzlo ráno, ale teraz je tu že 1 stupeň, totálna zima. A uvidíme, čo to spraví s tráťou, ale aspoň sa slnečko vykúklo. Že je sobota ráno, ideme na prvú jazdu, teda ja idem na prvú jazdu, niektorí už boli. Hovorili, že lúka není moc dobrá, ale že ten les je teraz lepší, lebo že ako to primrzlo trošku v noci, že to je ako betón niekde, takže to je v pohode, že korene sa nešmykajú. Takže uvidíme, no čo z toho bude. Dneska by som chcel dať tak 5-6 jazd, možno viac, uvidíme. A tak no, včera mi robil, no alebo nie že robil, ale potrebujem dneska ešte dotrénovať taký Rogarden hore, čo je. A potom už by to malo byť v pohode. Tak poďme na to.
Takže na začiatku takáto klopka hneď pekná. Teraz obchádzame taký drop menší. Tuto drop s kameňou, tuto outside. Trošku šlapať tam treba. To hrabanočka fajná. Korienky do outsideu. Ďalšia klopenka. Taká trošku rovinka cez kamienky. Tuto mini rock garden. Sme na obytku a dnešnú sobotu, tréningový deň, najväčší, hodnotím ako dosť dobrú. Myslel som si, že to bude také mokré, lebo však mrholilo, bola aj zima, aj námraz, aj všetko. Som si myslel, že to bude také slizké. A ja som dal dosť jazd, nie som ani nejak unavený, ale bolo to celkom v pohode, takže taká hravanočka niekde, takže parádička. A tak no, uvidíme, ako to vydá zajtra. Takéto obytko fajné. Taká drevenička. Aha, tak Lukášov pojede. No, takže nedeľa ráno. Trošku je tak vlhko, trošku popršalo v noci asi. A nejaká rosa je. A akurát sa ideme nájsť a ide sa na to, ide sa na nedeľný tréning. Krážame, trošku popršalo. Nevadí. No, takže nedeľa ránko, takto pekné pekné, celkom dobré podmienky. Je ešte ráno, takže je rosa a ešte z nočného dažďu trošku vlhká pôda, ale to vôbec nevadí, lebo ja osobne si myslím, že sa to do lesa ani nejak moc nedostalo. Takže korene by sa nemali šmykať, a ešte na to, že táto lúka bude celkom sranda. Takže bude to fajn, no. Je dosť zima, asi 5 stupňov. Takže tak. Ide sa na finálku. Semifinálku som zabudol natočiť a je celkom stále dosť zima, akože ja viem, že sa opakujem, ale je to dosť cítiť. A tak držte palce, ja sa nejako posnažím. Čo najlepší výsledok a tak, vidíme sa dole. 171 a 129. Idem na to. Vlak. Dobre. Parádička. Ne. Pojď.
Jan Chovan, 25806, je 8. Keď na tej kamere si pozriem videá, tak tam vidím iba jedno video, ako si pozriem ďalšie?